Takže čaute. Čaute, decka. Dneska sme sa vybrali hľadať geocacheky, lebo sme jebnutí. Áno. Nie, vážne. Tuto Jožko nám poslal odkaz, kde by to malo byť. Tam je nejaká šípka. Tu je šípka, áno. Nachádzame sa vlastne tam, kde ukazuje šípka. Nejaký múrik, čo sme vygooglili. Štvrtý slopík by to mal byť. Štvrtý slopík, vieš rátať? Toto je nejaký prechod. Myslím, že by to mal byť tuto niekde. No tak keď sem ukazuje šípka, tak asi sem. Neviem. Tretí alebo štvrtý? Neviem, Tam bolo napísané štvrtý, tak štvrtý, 1, 2, 3, 4. Počítať som sa zatiaľ naučil. No do piči. Džungla. No, ideme tu. Počkaj. Sme zle. Nie sme v Leviciach. To sú Levice, ty Magor. Sme v Leviciach, dobre. Sme štvrtý slopík. Natočím sem bol, lebo som strašne krásny. Dobre, počkaj, ja som krásny. Aj Ludo je krásny. Odpadli ste druhýkrát. No poď sem dole. No počkaj, ale ja sa hore štvrať nebudem, keď to bude hore. Dobre, poď dole, pozrieme dole. Kokos, džungla. Vysekať. To aby som si bral na geocaching aj sekeru a motorku. Zasvieť mi sa na zem. Na motorovú pilu. Popadané listy. Armia. Dobre, začínam pochybovať o tom, že to bude tu. Rovno asi aj vyštím, ty vole. Odliek sa treba, vypni, alebo... Nechám zapnuté, čo? Ide naše kroky. Tu napočítať štvrtý stĺp. 1, 2, 3, 4. Štvrtý je toto. Toto je tretí. Toto nie, tu je ešte jeden stĺp skrytý, vidíš? Nejaké kamene. Pod kamení pozrime sa ide. Nejaké kamene. Daj, ako to budem... Čo ide, hľadaj. Hore mám ísť. Nie, dole najskôr. Tam niekde budú škáry nejaké. Hľadaj. Poď sa na to drevo. Drevo. Oliver. Gretka, ahoj. Pozrite, aha, naša kamarátka Gretka. Poď k nám. Ježiši Maria, čo sa bojíš? Mám to vypnúť? Ale sa mi nepozdraví kvôli tomuto. Dobre, dám to počkej. Dám to na solák. Čaučo. Poď, aha, pozrieme sa s tebou, dobrá? Ale bože môj, čo sa bojíš, ako byla na YouTube? Poď. Hľadáme geocacheky, dievčatá. Ježiši Maria, pozrite, oni sa hambia nás, ty vole. Však si pekná. Čo sa bojíš? Zrhajú nám, ty vole. Čaute. Dobre, to vidíte sa na YouTube. Poďme hľadať ďalej. Štvrtý slop. Naše kamarátky, ktoré sme videli po 100 rokoch. Dobre, žijeme. Dobre, tuto to nebude. Na dneska to balíme, nie? Prídeme zajtra natáčame ďalšie video. Na dneska to balíme a zajtra prídeme v svetle snáď ešte. No, dúfajme, ako kalváriu. Nie, svet na mňa, lebo tak to zakriem, hej. Asi nás bude vidno, čo? Nie. Dobre, však sa pozrieť do toho, však sme krásni. Sme najkrajší. Dobre, už ste odpadli zás. Dobre, takže sme neprešli ani 20 metrov a už natáčame ďalšie video. Lebo keď natáčame video, tak sa cítime byť krásny, úžasný. Nie, že by sme neboli? Dobre, máme namierené. Kde máme namierené? Domov, zajtra to sa vrátime. Zajtra pôjdeme sem hľadiť geocacheky ďalšie. Halo. Takže Levický park. Pochádzame z malého mestečka Levice. Prvé miesto, kde sme hľadali, boli tieto slopíky. Ale to sme nenatáčali, to nás ešte nenapadlo. Daj preč, prosím. Hade, odtiaľ. Tak. No pozrite, ukážeme vám aspoň podľa čoho sa riadiť, keď chcete hľadať geocacheku v Leviciach. Potrebujete zájsť na jednu stránku. Geocaching.sk. Máte tu vlastne Milan Rasislav Štefánik, tento pán. Vraje z toho zdvihnutého. Ukážem vám jeho nos. Zo spodu, pekne zo spodu ľudia. Veľký nos jak ona, Banášova. Silné nohy, vypracované. Takže tu je jeho moto a vlastne tento dátum, kedy bola socha umiestnená. Tak podľa toho nájdete vlastne Šiška. Jebe nám z Goga. Goge pán. Zas prsta mám do piči. Lebo si kokot. Alebo sú tu dvaja Peťo. No dobre. Peťo a Peťo, ideme sa s nimi pozdraviť. Poď, ako chceš. Peťo!
Chcem vás, Peťo. Čaute, Peťovia. Čau, Peťo. Oliver, jasno, čau. Čauko, pozri. Ludo, serus. Pozri sa na nás do kamery, do svetelka. Budeš na YouTube. S cigaretou hube. Go fuck yourself. Peťo je poriadne po anglicky. Peťo, poď si. Peťo sa ma bojí s kamerou, vidíš. Peťo a Peťo. Čo robíte, nejaký nočný dokument? Jo, natáčame. Geocaching. Hľadali sme kešku, nenašli sme. Aký geocaching, to bolo po japonsky či keru? Asi po japonsky, Peťo. Ja ti zajebem niečo po japonsky, more. Daj mi ty kasuky, či jak sa voláš. Nesviet na mňa. Asuku, bo nare sase. Dobre. Dobre, čauko. To boli Ja idem domov, ty ideš domov. Ja idem domov. Tak poďme domov. Tak poďme domov obidvaja. Vieš čo? Zavoláme. Zaláš ma, Až keď dotočíme video, poďme cez prechod. Poď cez prechod? OK, tu si. Natoč auto. Ideme stepovať na oný, na prechod. Ideme si zaviazať šnúrky? Zaviažeme si kľúky. Čo sa nechceš? To nepochopíte. Raz sme tu prechádzali cez tento prechod, čo je tu. Ale sú istí ľudia, ktorí to pochopia. No, kto tam bol? Luboš, Rusko. Luboš, Pozdravím ťa. Pozdravím ťa aj ja. A bol tam ešte ten typek. Prečo idem do piči hentým smerom, keď by ho dal? Ten typek, čo na nás kričal a potom Jo, nás pozrel na... to bol, Neviem, jak sa volá. to bol Marfoldyho bratranec. Á, Marfio, bratranec, jasno. Čo si Luboša pomýlil s jeho Neprší. Poprcháva, aby nekvapil na kameru. Zas idem tým smerom, aby som išiel s tebou. Len aby sme natáčali video. No však, lebo som cítil krásne. Poďme do fontány. Dá sa platiť kartou? Nedá. Nedá. Dúfam, že mi tie eurá budú stačiť. Dobre. Dobre. Tak sa lúčime asi, lebo mi mama volá, že kde som toľko, 5 hodín. 5 hodín večer a s bielými topánkami, Louis Vuitton. Louis Vuitton. Louis Vuitton, nenatočil to Nike. Originál Louis Vuitton. Natoč Louis Vuitton. Moje sú tiež Louis Vuitton. Čiže je to biele? Takto. To biele, čiže to biele. Louis Vuitton, biele Louis Vuitton. Dobre, Ludo, lúčim sa s tebou, lúčim sa s vami ľudia. Dobre, lúčime sa s vami a zajtra teda pokračujeme v tom videu. Skúsime nájsť kešku a nepôjdeme len do parku, ale taktiež pôjdeme nájsť na Kalváriu, možno na stanicu a hradný park. Na Kalváriu ideme zajtra. Nie, pozajtra, neviem. Niekedy určite, ale určite to budeme natáčať, lebo bude to určite halus ľudia. Ľudia po nás pozerajú ako po debiloch, lebo tu chodíme so zapnutým mobilom. V Leviciach sme asi jediní, ale na svete nie. No. V Leviciach to nechápe veľa ľudí. Dobre, už sme sa učili, tak sa učíme ešte raz. Dobre, to už je dneska asi tretí alebo štvrtý krát. Takže Ludovi volal Potter, tak sme museli preučiť a ideme na to. Ešte raz sa posledný krát rozlučíme, a to vystrihni, hej. Posledný krát, už 6. krát asi, no možno 7. Tak teda zajtra hľadáme kešky. To som už povedal asi 100 krát dneska. Vieš čo, dneska sme stretli už aj 100 ľudí, takže... Dobre, tak posledný krát. Záber na nás, krásnych chlapcov. Áno, a počkaj, skoro som zabudol. Čo máš? Šiška. Neviem Germancej. Gogo je najlepší. German Face určite. A... Nie len German Face, on je vo všetkom dobrý. Áno, ale my sme lepší. Nie sme? Nie. Gogo sa vypracoval na najvyššiu úroveň, ako sme my. Pravím, šišku pošlem Gogovi a vám natočíme zajtra ďalšie video. Tak teda, čaute decka. Áno, čaute decka. Čauko.